Robert Fico hovoril to aj pred odsúdením Dušana Kováčika, zopakoval to teraz v útorok po právoplatnom rozsudku, že je politickým väzňom súčasnej vlády. Prečo to hovorí? No, mne sa ťažko bude vyjadrovať k tomu, ako sa ktorýkoľvek politik vyjadruje k trestným konaniam ako takým. V podstate môžem povedať za mňa a za kolegov, že nás to v podstate nezaujíma vôbec. My si robíme ako veci, ako orgány činné v trestnom konaní. To, čo povie nejaký politik, či už je z tej alebo onej politickej strany, je to súčasť politického boja. Môžeme si možno myslieť niečo o nejakých motiváciách toho človeka. To nie je relevantné akože pre posudzovanie mňa ako prokurátora. Má strach o seba? To ja neviem, treba sa spýtať jeho. Lubomír Danko? No, on musí vedieť, že čo urobil a čo neurobil. Skôr sa možno treba pozrieť na také tie základné línie toho, čo títo ľudia hovoria. Všimnime si, ja si všímam hlavne také dve komunikačné línie. Prvá je tá, že ako náhle, alebo dokiaľ niekto z tých obvinených akože vinu popiera a obhajuje sa štýlom, že všetci naokolo sú zlí, len ja som lietadlo, tak je dobrý, je to náš človek, budeme ho držať, budeme za ňo bojovať do roztrhania tela. Ako náhle takýto človek otočí a začne sa zamýšľať, že svoju záchranu zoberie do vlastných rúk a začne vypovedať a priznávať sa a vypovedať pravdivo a prípadne nadviaže nejakú širšiu spoluprácu s orgánmi činnými v trestnom konaní, tak už je to udavač. A ktorého prípadne mučili vo väzbe teplom a neviem čím ešte. Hej. Možno tu ide skoro nejaké slovné hračky a nejaký spôsob zastrašovania. Ťažko sa mi k tomu nejako vyjadrovať. Každý z nás si robí robotu tak, ako má podľa zákona. Čiže máte pocit, že vás Robert Fico sa pokúša zastrašiť? Ja nemám ten pocit. Ja hovorím, to sú politické vyjadrenia, ktoré sú, ako hovorí tuto kolega, možno nejaké odkazy, možno podprahové odkazy pre nejakú cieľovú skupinu. A my budeme takisto robiť, aj ako sme robili doteraz, iba podľa toho zákonného stavu, ktorý bude v spisoch zadokumentovaný, ako mňa sa skutočne nejaké politické vyjadrenia nedotýkajú, oni sa ma prečo dotýkať nemajú, ja nie som politik, ja som prokurátor, vyšetrovateľ je vyšetrovateľ, jednoducho robíme len podľa zákona. To, čo si povedia politici, nech sa páči, je to ich vec. Teraz niekto zavesie na sociálnu sieť, že osoba XY je politický väzeň a už sa pod tým rozprúdi akože debata rôznych právnych expertov, ktorí možno ten trestný zákon alebo ten proces nevideli, prípadne sami boli jeho súčasťou a boli predtým odsúdení a už nám tam boli rôzne názory, ktoré nám vysvetľujú, ako to má byť a zaručeným spôsobom to bolo vynútené a boli tí svedkovia ubití a presvedčení a neviem čo a tak ďalej. Takže je to taký fenomén doby. V prípade sa navzájom obhajujú ľudia, ktorí sú trestne stíhaní, Bodor, Kaliňák, Pára, Lindner a tak ďalej. Celá tá skupina, všetci sú vlastne stíhaní. To je veľmi zaujímavý okamih, s ktorým trestný poriadok asi veľmi nepočítal, ale a určite je povšimnutia hodný.